Vy ste taký ľudový zabávač 4. cenovej. Vy prídete a svojim toxickým prejavom túto celé zasmradíte a potom víťazoslavne idete preč. Bolo dosť nechutné, ako si začali kádrovať túto kolegov, jednak z Olano alebo zo SAS. Pokiaľ bol pán Baraník taxikár, tak aspoň na rozdiel od vás za svoj život spravil konečne nejakú produktívnu prácu, čo sa o vás povedať nedá, keďže vy ste boli vždy len zamestnanec štátu ako správny komunista, ktorý žiadnu hodnotu vytvoriť nevie. Celá tá vaša argumentácia, to je všetko jedna veľká konšpirácia. Teraz počúvame o tom, ako vy hovoríte o kriminálnikoch, Mako, Slobodník, Imrece, vlastne to sú všetko kriminálnici, lebo konečne začali hovoriť na vašich ľudí. Predtým, keď títo istí podľa vás kriminálnici zastávali najvyššie funkcie v štáte, tak to neboli kriminálnici, to boli normálni ľudia, pretože fungovali v rámci systému, slúžili vám a preto boli v poriadku zrazu. Keď vypovedajú proti vám, tak sú to kriminálnici. Každopádne v tejto konšpirácii samozrejme nie iba Matovič, Lipšic, Heger, Mikulec, Hamran, neviem, možno ešte pán Žilinka, lebo on to vlastne tiež nechal v špeciálnej prokuratúre, ešte aj pani prezidentka, teraz aj pani Jourová, ktorá miluje Matoviča, pritom ho asi nikdy v živote nevidela, ale veď v poriadku. Ja mám taký pocit, že keby Robert Fico na námestí zastrelí ženu a dieťa, tak vy poviete, že to je vlastne konšpirácia, za to môže Matovič, Lipšic a Heger. A budete rátať s tým, že tí vaši voliči vám to zjedia. Možno vám to predsa aj zjedia. A to, že po tých dlhých rokoch, keď vás Smere má iba za šaša, ste dnes podpredseda, vypovedá o tej strane viac ako dosť. Ďakujem. Pán poslanec Jeriabek, ďalší s faktickou poznámkou.